Tak ja si myslím, že bolo to veľmi milé a pre mňa je to veľké prekvapenie, ale keď ma oslovili, že či bych to nebol ochotný dať do úschovy pre múzeum, tak som ani minútu neváhal, pretože si myslím, že medaile patria na Slovensko. A hlavne to, že nepatria len mne, ale patria mojim fanúškom, mojim tým, ktorí ma hnali dopredu, aby som mal dobré výkony, aby som dobre reprezentoval republiku. A preto majú právo, aby sa na tieto medaily mohli prísť do toho múzea pozrieť. A ne, aby si ich schovával doma vo vitrini. Si myslím, to by videla aj moja rodina, to je dosť málo. Mne sa rozhodlo, že slovenská reprezentácia bude budúci rok hrať v Košiciach. Čo na to hovoríte, na toto rozhodnutie? Viete čo, ja sa usmievam. Ja sa len usmievam, lebo ja neviem pochopiť, ja to nemôžem o tom rozhodovať a ten, kto to rozhodol, musí si to zobrať na tričko, ale faktom je, že neviem si predstaviť, že by česká reprezentácia hrala majstrovstvo sveta v Plzni, v Liberci a nie v Prahe. Takže ten štadión v Bratislave je skutočne exkluzívny. A či sú tam len čiste ekonomické záujmy, na to musí vám zodpovedať prezident Hokejového zväzu. A tí, ktorí si myslia, že to bude lepšie. Nič, to není nič lokalpatriotického, ale myslím si, že mali by sa takéto rozhodnutia robiť s veľkým uvážením. A nechcíme si pobúriť našich fanúškov. Nemôžeme mať len lokalpatriotický na jednej strane fanúškov a tí druhí, aby nerobili zase zle na druhej strane. Lebo si myslím, že je to 500 kilometrov a gro fanúškov v KHL sme videli, že chodili až z druhého konca republiky na hokej a vedeli si urobiť tie 2 hodiny cesty autom, aby videli dobrý zápas. A si myslím, že do Košíc je to už trošku ďaleko a diaľnice nie sú hotové. Tak neviem, kto by išiel 4 alebo 5 hodín do Košíc na hokej. Aby sme nestratili fanúškov. Ja sa o to bojím, ale to je vec rozhodnutia výkonného výboru a my k tomu starší hráči, ktorí sme spolu diskutovali, sme pokrutili hlavou, ale rozhodnutie je rozhodnutie a nebudeme ho komentovať. Ja osobne som veľmi smutný, lebo si myslím, že toto bude majstrovstvo, o ktoré sme sa my už dlho snažili, aby bolo v Bratislave a bude v Košiciach, tak je to na slovenskej pôde. Tak uvidíme, že jak to dopadne. Ja prajem, no neviem, kto by mi zaplatil cestu, takže asi ťažko. Sice mám zadarmo vlak, ako bývalý revolucionár, že áno, v 68. Ale myslím si, že toľko prostriedkov nemá ani jeden z našej generácie, aby si mohol dovoliť zaplatiť hotel a všetko ostatné v Košiciach, čo k tomu náleží. Takže to je taká odpoveď. My sme není chudobní, ale niektorí sú veľmi chudobní. Z tých chlapcov. A nechcem sa nad tým pozastavovať, si myslím, že my musíme zapriať v prvom rade, aby sa darilo našim, aby sme obsadili v kvalifikácie znova postup, lebo my sme už raz stratili a ja som tú kvalifikáciu vybojoval s mojimi spoluhráčmi, aj s mojim trenerským tímom. Ťažké to bolo. Jeden gól rozhodol o tom, že sme boli na olympiáde. A teraz to bude ešte ťažšie. Takže mám o to obavy, aby za 4 roky sme vôbec boli niekde hore, lebo len plány a rečniť, to je dosť málo, ale nech ukážu konkrétne, čo sa bude robiť s mládežou, akým štýlom budeme robiť, ako mi teórie tým, že stačí, keď som hral NHL, nepotrebujem trénerskú licenciu a trénerský kurz, to už dávno vo fotbale neplatí. Musíš mať licenciu. No u nás sa tieto teórie presadzujú. My sme cestovali 1000 kilometrov, aby sme boli tu na skúškach, aby sme boli pripravení, aby sme dostali licenciu A, ktorá nás predurčila k tomu, že mohli sme trénovať aj v zahraničí, aj doma. Dnes tá teória neplatí. Tak ja si myslím, že cudzie elementy vnášať do stredoeurópskeho hokeja sú není úplne šťastné. Už sme raz na to doplatili, teraz uvidíme, jak to pôjde ďalej. To není nič proti trénerovi Remzimu, pretože jeho manželka je sestra môjho bývalého hráča, Gibsona, ktorý hral v Garmiši so mňou a sme tam chodevali spolu na kávu. Takže to není mierené proti nemu, aby sme si rozumeli. Lebo je to veľmi seriózna dáma aj on, ale robím len s takým materiálom, ktorý mám k dispozícii. A niekto za toto je vinovatý. Nemôžeme oslavovať stále zlatých chlapcov,
a Zlatí chlapci budú stále kol dokola. Kde je tých 15 rokov, čo sa tu narodili traja hokejisti? Aj to ich platili rodičia. Fehervári a dneska sme videli, ten Krištof je skutočný talent. My máme dosť dobrých hokejistov, mali sme im dať príležitosť, mali sme 18-ku, 18-ka bola výborná a mali sme riskovať tých 3 roky na to, aby sme v Bratislave mali úspech. Samozrejme, že keď niečo povieš, tak si proti, ty mu závidíš, alebo či ja nemám nikomu čo závidieť, ja som spokojný s mojim životom a ja ráno sa zbudím a poviem, Jožko, o jeden deň si tu dlhšie. To je moje šťastie, ale hokeju sa venujem profesionálne stále, pozerám televízie, mám všetky možné, pozerám Švajčarov, pozerám tých. A vidíte, čo Švajčari za 10 rokov, ináč medzi nami Kruger, ten, ktorý tam bol trénerom 10 rokov, to bol môj hráč v Garmiši, aby bolo medzi nami jasné. A on to tam postavil skutočne na nohy. Vidíme, čo Švajčari dokázali. A prečo? Majú dvoch cudzincov. Otvoriť ligu pre cudzincov dobrovoľne, tak toto je trošičku... Tak potom buď reprezentácia, alebo potom biznis. Tak si to musíme rozmyslieť, čo budeme chcieť robiť. Že? No to je také, čo možno nikto si neodváži povedať, pretože každý jeden z týchto hráčov drží ústa a sa bojí, či bude mať ten trénerský flek, alebo ho nebude mať. Ja sa nemám o čo obávať, lebo ja mám doma do garáže, vejdem aj peši, že? A ja prijem domov a keď prší, sa tam schovám, a keď neprší, si polejem a mám pokoj. Ne, ale to je len sranda. A nech sa oni tam trápia, keď majú toľko rozhodnutí.